pravda. Amen. Že to nemusí být třeba hned, nebo fakt nádherný. Je to super. Prostě se cítit svobodnej a tak, tým, že sme zažili... Môžem? Tak, tým, že sme zažili takéto úžasné, spoločné, toto bolo spoločné dielo. Oh my God! Ľudia, počúvajte, ste tak dôležití pre Boha. Ak tu jeden chýba, tu je diera. Tu je diera v duchu. Keď tu chýba jeden kameň, tá stavba, rozumiete tomu, že Boží dom je, proste to je Boží dom. A Boží slovo hovorí, že sme kameni. Jeden, keď chýba, ten dom nevie stáť. My sa potrebujeme, vy sa tu potrebujete. Každý z vás niečo v sebe má. A ty s tým prídeš sem. A vieš to dať. To, že si tu, Božia prítomnosť príde s tebou, tak si niečo priniesla. Máš dary, ktoré nemá sused vedľa teba. Máš pomazanie, ktoré nemá niekto iný. A Boh by to rád všetko tak premiešal, tak spojil. Pretože on keď to celé spojí, je tu moc. Tu je moc Svätého Ducha. A ja vás pozbudzujem, aby ste sa navzájom chránili v modlitbách. Aby ste sa strážili, aby ste si volali, keď niekto nepríde, aby ste sa o seba zaujímali, aby keď si uvidíte, že tu niekto dlhšie nebolo, tak modli sa za ňo, pozbuď ho, zavolaj mu, opýtaj sa, ako sa má. My sme rodina. My sme rodina. My sme bratia a sestry a my máme jeden cieľ spoločný. My ideme k Pánovi. To je jeden cieľ. Boh chce, aby cirkev bola silná. On to naozaj chce. Takže v tomto vás chcem tak pozbudiť. Tak som vnímala, keď som tu stála, tak mi Pán hovoril, otoč sa, pozri sa na ľudí. Ale mala som zavreté oči. Som ho poslúchla. On hovorí, vidíš tých ľudí? Mám ich rád. Mám ich rád. A veľmi ich potrebujem. Každého jedného. Božie slovo nás učí aj, že sa kľudne máme navzájom napomínať. Áno, je to biblické. Máme sa kľudne pokárať v láske. Máme si tým pomôcť, lebo pokiaľ ten brat nerieši na smrť, môžeme ho vytrhnúť. Stiahnuť pazurom. Takže o takých ľudí môžeme prosiť. A Boh miluje toto mesto a to vieme. Miluje tento náš národ. Miluje nás. A ja prejdem. Ja to možno celé vám nedám, pretože je to veľmi hutné. A je toho veľa. Chceš tam stoleček preniesť, aby si to mohla naučiť? Vieš čo, nie. Ako ja si to vždy zoberiem. Pokiaľ mám okuliare, tak je dobre. Ale jednu servisku si asi vezmem. Ale buď tam taký menší stoleček. Troška. Vieš čo, keď mi dáš to celé, tak... Chceš dobrá, chceš tam sa bojím to papíry. Áno. Máš. Ja som inak zvedala. Nebojte sa. O, Duchu Svätý. My sa nebojíme nič. Ja viem. Pane, tak ti ďakujeme, Pane, že sme tu a otvárame svoje srdce pre Tvoje slovo. Otvárame sa, aby sme prijali max, aby sme sa naučili z Tvojho slova a aby sme vyrástli na vyšší level, na vyšší stupeň. Ďakujeme Ti, Pane, za to. Tak veľmi túžime potom, aby nás Tvoje slovo preniklo ako meč na uzdravenie, na vyslobodenie, ale aj na požehnanie. Amen, amen. Amen. Ja som si pripravila téma modlitby, ale prednosť dám teraz k hľadaniu Pána, pretože to sme robili. Hej? Prečo hľadáme Jeho tvár? My keď prichádzame sem, tak my neprichádzame
preto, aby nám niekto naplnil potreby. To nie je na prvom mieste, prečo prichádzam do toho Božieho. Tak by to nemalo byť. Ale máme obrovskú skúsenosť s tým, že kdekoľvek, ale keď my robíme v Bratislave si večer uctievania modlitieb, tak máme takú jednu zásadu, ktorú nám Boh zjavil, že príď ma hľadať, príď si odpočinúť k Božím nohám. Nie výkony, nie modlitby, ale že prídeme pred Božiu tvár a my ho chceme len, Pane, my od Teba nič nechceme teraz. My nič nechceme. My sme prišli sa s Tebou stretnúť. My sme si prišli oddychnúť, odpočinúť a ak budeš chcieť, tak môžeš k nám hovoriť. Ale ja mu nekážeme, aby k nám hovoril. Ale ak príde to pomazanie, že zrazu to volanie príde do tvojho ducha, že príď a hovor ku mne, tak amen, amen. Ale prichádzam s postojom, že chcem jeho hľadať a uctievať. A on to miluje. On miluje, keď jeho ľud uctieva, keď ho jeho ľud chváli. A uctievanie a chvála je súčasť modlitby. To je tiež modlitba. A dokonca to patrí medzi tie silné zbrane, ktoré má Boží ľud. Aj v starom zákone chváliči a uctievači stáli pred vojskom. Chvála a uctievanie má veľkú moc. Takže prečo hľadáme jeho tvár? Lebo ho ľúbime a on ľúbi nás. Všetko v tej chvíli odkladáme na Boh a venujeme sa iba Bohu. Nič nás v tej chvíli nezaujíma, lebo on je hoden našich chvál, nášho času i našej pozornosti. Sústredíme sa iba na neho. Lebo Pán nám hovorí, že milovať budeš svojho Pána Boha svojho celým srdcom, myslou, dušou a niekde chuťou dokonca, neviem, to mi to povedal, proste celou. Aleluja. A ja si osobne myslím, ak dovolíte, neviem, či budete so mnou súhlasiť, ale toto je najkrajší druh modlitby. Je ich veľa. Ja by som možno aspoň zopár prešla. Je ich veľa, ale toto je najkrajšie. Lebo sme pred jeho tvárou, lebo sme s ním. Viete, skrze uctievanie a chvály my môžeme prísť až do svätyne svätých. Ak chceš ty a ja počuť Boží hlas, ty tam potrebuješ ísť. Pretože Boh má brány, žalme 100, Boh má nádvoria a potom je svätyňa. Keď si predstavíš nejaký zámok alebo palác, má svoje brány, má nádvorie a ty môžeš kričať od brány, Aleluja Bože, a Boh niečo počuje. Hej? Ale to nestačí. Prídeš do nádvoria a už si bližšie k Hospodinovi. Ale keď chceš jeho počuť, treba ísť až do jeho izby, do jeho komnaty, kde on prebýva. On neprebýva v bráne a neprebýva na nádvorí. To síce sú jeho brány, je to jeho nádvorie, ale on prebýva v skutočnosti vo svojej, poviem to obrazne, áno, izbe, príbytku, v svätyni svätých. Čiže my potrebujeme prejsť skrz, ale brány, to znamená chvála, uctievanie. To je brána. Nádvorie, ďakovanie. To je súčasť, ako sa dostaneme do svätyne svätých. Halelúja. Amen. Amen. Takže to je najkrajší druh modlitby, kedy sa necháš viesť Svätým Duchom, tak ako on chce. Nič nekontroluješ. Nič. Nič nepridávaš, ani nezakazuješ v Duchu Svetom. Nie je tu priestor pre strach ani obavy. Amen. Ak poznáš Pána, tak ho spoznáš vtedy viac. Ak nepoznáš Pána, môžeš sa s ním stretnúť dnes. Práve vtedy, kedy ho chváliš a kedy ho uctievaš. Preto je to kľúčové. A v nebi budeme robiť stále. To bude naša, chcem povedať, práca. Treba si to oblúbiť, že? Treba si to obľúbiť teraz. To budeme robiť stále. Ale nám sa to bude páčiť. Amen.
Halelujá. Hľadáme Pána, lebo my sme toto robili, uctievanie chvála, tým, že sme dovolili Pánovi, aby sme prúdili, že sme nezastavili chváli, to je hľadanie. A ešte nemáme dosť, ešte to neprišlo. Ešte tam není ten cvenko, že do ticha, že stačí. A je dobre sa to učiť, byť tomu citlivý, kedy ten čas proste príde. Byl tam ten moment, chvílinku tam. Takže hľadáme Pána. Hľadať Pána znamená hľadať jeho prítomnosť. A prítomnosť je bežným prekladom hebrejského slova, ináč to je nádherné. To akože normálne počujeme, že prítomnosť je bežným prekladom hebrejského slova tvár. Jeho prítomnosť znamená tvár. To znamená, hľadám jeho tvár. Hľadám. A keď cítim, že vypadnem z toho, že moja myseľ uniká, šikovno sa tam snažím vrátiť. Sme v tele. To je normálne. Ale my vieme scepovať, lebo duch má vládnuť nad našim telom. A čím viac sa to naučíme, tým viac budeme sťahovať veci z ducha, z neba. Čiže prítomnosť v hebrejčine vlastne v preklade znamená tvár. Doslovne hľadanie jeho tváre. To hebrejský spôsob, ako vyjadriť pristupovanie k Bohu. Byť pred jeho tvárou znamená byť v jeho prítomnosti. Sme stále v jeho prítomnosti? Áno aj nie. Áno aj nie. Nie sme stále v jeho prítomnosti. A pritom Pán nás povzbudzuje, choďte duchom a žiadosti tela nevykonáte. Boh hovorí, naplňajte sa Duchom Svätým. Plňte sa Duchom Svätým. Je to tam? Je to tak? Amen. Kontrolujte ma. Amen. Plňte sa Svätým Duchom. Ako sa to robí? Chválou a uctievaním, že sme pred jeho tvárou. Teraz sme plní Svätého Ducha. Teraz sme naplnení. Boh to do nás nalial. Lebo sme boli pred jeho tvárou, boli sme v jeho prítomnosti, boli sme v Svätom Duchu a Boh nás zobral hlboko. On nás zobral veľmi hlboko. Boh je všade prítomný. A zmluvný záväzok stáť pri nás, konať v nás, ja som s vami až do skonania sveta. Kedy s nami Boh nie je? V istom význame však Božia prítomnosť nie je s nami stále. Biblia nám opakovane hovorí, Žalm 105, 4. Hľadajte Hospodina a jeho silu. Hľadajte jeho tvár ustavične. Alebo Žalm 27, 8 hovorí, za teba hovorí moje srdce, hľadajte moju tvár. Tak ja hľadám tedy, Hospodina, tvoju tvár. Aký je cieľ toho hľadania? Žalm 27, 4, 14. Aký je cieľ hľadania? Čo myslíte? No, cílem hledání naleznout. Ako? Naleznout. Ani. Když něco hledám, co to najde. Áno. Amen. Nerozumieme? Aničko, teď jsem na přemyslela, pojď si posadit dopředu. Pojď bližšie a pojď kľudne ku mne. A já pojď tam za krátko. Já jsem se na tebe dívala, teď tam mám vyžitičku. Pojď a môžeš aj so mnou sedieť. Pojď tu. No tady, já ji tady dám podívej. Chceš? Jo, tam dobré. Já jsem na tebe zrovna tam myslela. Super. Amen, halleluja. Takže cieľ hľadania je, že áno, je povedala Jituška a takisto Žalm 27, 4, 14 hovorí, jedno si žiadam od Hospodina, iba to budem hľadať, aby som mohol bývať v dome Hospodinovom po všetky dni svojho života, aby som hľadela na krásu Hospodinovú a spytovala v jeho chráme. Dovolím si povedať, že je to kľúčový verš. Kľúčový verš pre hľadanie, lebo to je to, čo chcem. Ja chcem bývať v
dome Hospodinovom. To si máme žiadať, preto sa prichádzame. Aby sme mohli prebývať v jeho dome. Prebývať v jeho dome vo všetkých dní nášho života. A aby sme hľadeli na jeho krásu. My keď uctievame, keď chválime, my srdcom naozaj môžeme vidieť jeho krásu. Môžeme vidieť a možno neuvidíš fyzické oči, ale ty v duchu vieš, že mu pozeráš do očí. Ty v duchu vieš, že mu pozeráš do srdca. Ty si doslova môžeš tie perličky odtiaľ zobrať, hej, že Pane, ďakujem ti, Pane, fakt, wow, hej. Jednoducho, ak si tam a pozeráš na krásu Hospodinovú a spýtuješ v jeho chráme, ty a ja sme chrám. Každý z nás sme jeho chrámom. Amen. Čiže tu spýtujeme. Hej, nemusíme ďaleko odchádzať. Samozrejme, to neznamená, že nedeľu neprichádzam do zboru, pretože je napísané, že neopúšťajte zhromaždenia svätých. Sú obdobia, kedy sme voči Bohu možno niekedy neplniví, opúšťame dôveru v Neho, považujeme ho za nezjaveného. Nevnímame možno jeho veľkosť, jeho nádheru a vzácnosť očami nášho srdca. Boh nás povoláva však do nepretržitej radosti z jeho majestátnej veľkosti, nádhery a vzácnosti. A napriek tomu, že ho možno nevidíme a cez naše okolnosti a situácii, keď máme ťažký čas, jeden najlepší spôsob, ako prejsť skrz, je chvála a uctievanie. Nemusíme vtedy nič cítiť, že Pane, ja fakt neviem, čo mám robiť. Ja fakt ničomu nerozumiem. Ja neviem, prečo toto takto je, prečo sa to znova stalo, prečo sa tamto stalo, prečo tento povedal a tamtá on nepovedala. A môžeš mať ťažký čas, nemusíš nič cítiť, necítiš zimomriavky, necítiš Božiu prítomnosť, ale ako náhle začíname chváliť a uctievať, buďme trpezliví. Nečakajme, že po prvej piesni príde zmena. Niekedy nie, niekedy áno. Ale pokračuj. Ako náhle začíname pokračovať, ďalej chválime a uctievame, prichádza Duch Svätý. Občerství nás. Občerství teba mňa. To je spôsob, ako dostaneš silu. To je spôsob, ako znova môžeš ísť a môžeš znova bežať svoj beh pred Pánom. Aleluja. Takže ešte tu mám taký jeden veršik, čo znamená hľadať. 1. Kronická 22.19. Zamerajte teda svoju myseľ i srdce na hľadanie Hospodina. Viete, ja myslím, že budete so mnou súhlasiť, že tá myseľ je niekedy neposlušná. Ona fakt dokáže lietať, nie? Ale my musíme normálne ako keby sami sebe prikázať. Nie, sústreď sa teraz na Pána. Treba si to, normálne sa tam treba vtlačiť. Ja vás chcem len povzbudiť, že to nikto za nás neurobí. To musíš urobiť ty. Je to tak, to nikto neurobí. Musíme si to povedať. Nie, teraz som sem prišla a ja budem chváliť a uctievať. Teraz som tu a Pane, viete, ja vám budem k vám aj úprimná, môžem? Ja si myslím, že to je aj tak najlepšie. Viete, Viete, koľkokrát i tu teraz, keď sme chválili, som musela sama sebe prikázať, Beata, neodchádzaj. Pretože zrazu zacítite, sme duchovné bytosti a zacítite, tu sa niekto šuchol, tu niečo urobil, tu sa niekto šuška vzadu. Tam sa otvorili dveře, tam. No. A to nás dokáže ako rozhodiť. A preto ja si myslím, že Pán má rád presnosť. Boh je Bohom poriadku. A keď sa začína zhromaždenie o 10:00, sedím tu o 9:45, premodlím miestnosť, pripravím sa, poviem, Pane, tu som! Chcem všetko, čo pre mňa máš. A očakávam, že s bratmi a sestrami tu zažijeme rozšambo v Duchu Svetom. Boh vám to a nám dá, ale musím prísť s tým postojom. Musím s tým prísť.
Veď Boh nebude dávať niečo, kto nechce. Je tak? Keď si moje deti odo mňa nevypýtajú niečo, tak ja im to nedám, lebo ja neviem, že to chcú. A Boh je rovnaký. Čiže keď vie, že začína nejaká akcia, aktivita v určitý čas, je to úcta k Pánovi. Je to úcta k človeku, ale úcta k Pánovi. Príď sem, príď na čas, buď pripravená, pripravený a slúžme spoločne Hospodinovi. Celým srdcom a celou myslou. A keby náhodou sa uletelo, Pane, znova som tu, Duchu Svätý, pomôž mi, ja ti dávam mysel a srdce, áno, som tam. Jo? Halelúja, ďakujem ti, Pane, hore to už bude ľahké. Tam už budeme potom. Halelúja. Kolosenský 3, 1, 2. Hľadajte to, čo je hore a nie, čo je na zemi. Oh my God. Viete čo, ako ja sa veľmi ospravedlňujem, ale mňa to teraz tieto dni naozaj zasahuje. Hľadať to, čo je hore. Hľadajte kráľovstvo Božie a ostatné vám bude pridané. Bude nám pridané. Potrebuješ peniaze, budú ti pridané. Potrebuješ zdravie, bude ti pridané. Hľadaj kráľovstvo Božie. Hľadaj na prvom mieste kráľovstvo Božie. Otvorím ráno oči, čo robím? Hľadám Pána. Čítam slovo. Modlím sa v Duchu Svetom. Chválim ho, uctievam. Hľadaj ho. Ak začneš takto deň, sľubujem, že ten deň bude celý požehnaný. A aj keby prišli nejaké útoky, prejdeš s ľahkosťou. S ľahkosťou. Pretože tá príprava je veľmi dôležitá. To je postoj nášho srdca k Bohu. Hovorí, hľadaj to, čo je hore. A my si to musíme stále pripomínať, pretože vidíme to vonku, čo je. Je tu stále nejaké zvádzanie. Nič nepotrebujeme a furt nám niekto ponúka nejaké ďalšie boty, ďalšie oblečenie, ďalšie jedlo. Už toľko je sladkosti, že už deti ani nevedia, čo by si vybrali. To ako hovorím príklad. Tento svet je tak plný všetkého možného, že nás to ako úplne chce oddialiť od Pána. Ale nám sa stačí najesť raz ráno, po obede, večer, daj si ovocie. Ako my nepotrebujeme spustu vecí, ktoré sú na svete. My fakt nepotrebujeme. Ale toto je diablovo pokušenie. Pretože nás chce oddialiť. To je pokušenie pre deti. Nevedia odolávať pred obchodom. Zmrzliny rôznych farieb. Však to ani nemôže mať chuť. A bonbóny a tak ďalej, hej? Takže hľadajte kráľovstvo na prvom mieste, ostatné vám pridám. A hľadajte ho ustavične, hovorí slovo. Ustavične znamená naozaj stále. Stále. Tak keď to hovorí Biblia, tak asi Boh to odo mňa chce. Rob to stále. Možno varíš, tak šedara babandekera, možno vysávaš, halleluja. Hej, čokoľvek robíme, pokiaľ tam samozrejme nie sú nejakí iní ľudia, buď sloboda, si v autobuse, môžeš mať zavreté ústa, ale ty v duchu ideš a rabkáš. A tvoj motor ide. Si stále prepojená s Bohom, prepojený s Bohom. Čiže je to vedomá voľba. Toto nastavenie mysle opakom duševného uvoľnenia a ide o vedomú voľbu nasmerovania si srdca a mysle Boha. Tesalonických 3:5. Nech vám Pán vedie srdce k Božej láske a ku Kristovej trpezlivosti. Je to aktívna práca z našej strany. Som to povedala a opakujem to znova, že to je aktívna práca z našej strany. Nikto to za teba a za mňa neurobí. Nikto. To musíš robiť ty. Nikto to nespraví. Amen. A zároveň je úsilie hľadať Boha darom. Je to pre nás darom od Boha. To je dar. Nie je to privilégium? Je. To je obrovské privilégium, že my môžeme hľadať Boha a že ho môžeme počuť. To je privilégium. To je dar od Hospodina. Že my máme kontakt
so živým Bohom, s tým, kto stvoril celý tento svet, celý vesmír. My môžeme hovoriť s niekým, ktorý stvoril hviezdy, mesiac, slnko, všetky zvieratá. My poznáme toho, kto toto všetko stvoril. My máme obrovské privilégium, že máme dôvod ku ďakovaniu, máme dôvod ku chvále, máme dôvod ku uctievaniu, pretože on nám toto dal. On nám toto dal. A jeho túžba taktiež je, aby sme ho hľadali. Prečo to chce? Adam a Eva v záhrade Eden. Boh tam chodil za nimi, navštevovali. Prechádzal sa s nimi, mali spolu čas, rozprávali sa. A toto Pán si znova, každý deň. Keď niekoho máme radi, tak sa s ním stretávame, telefonujeme mu, ľúbime ho, komunikujeme s ním. Ak máme niekoho radi, tak to proste robíme. Takže ak máme radi Boha, tak hovorí, rob to, máš ma rád. Viete, ja viem, že my sa môžeme stále učiť hlbšie láske, pretože je hovorené o láske, že je hlboká, široká, vysoká. My stále sa môžeme učiť niečo nové. Alebo túži po vzťahu. To je kľúč. Vzťah s ním. Takže je to dar. Boh sa určite nestratil, seba odhalil skrze Božie slovo. Čiže ako chceme poznať, musíme tam nazrieť to Božieho slova, lebo on hovorí, ja som to slovo. Ja som slovo, hovorí Ježiš. Ak ma chceš poznať, tak otvor Bibliu a čítaj ma. Jedz ma, krm sa mňou a budeš ma poznať, lebo to sú jeho myšlienky v Biblii, to je o ňom a tam sú manuály a inštrukcie na náš život do všetkých oblastí. Hľadajte Hospodina a kým sa dáva nájsť, vzývajte ho, kým je blízko. Tak my vieme, že kým sa dá nájsť, že príde čas, keď sa už nebude dať nájsť. Poďme to robiť teraz. Poďme to robiť viac ako kedykoľvek inokedy. Pretože je čas posledný. Naozaj je čas posledný. Takže on hovorí, kým sa dá nájsť. On nám to sám dá. A takisto nepoznáme deň ani hodinu, kedy odídem k Pánovi. Niekto odíde veľmi starý, má tu čest, niekto odíde mladší. Takže kým ho môžeš ešte hľadať, rob to. Robme to. To je Božie slovo. Hľadanie Pána zahŕňa tieto veci. Volanie k Pánovi. Prosenie Pána. Chvála, uctievanie, modlitby, ďakovanie. A nie je možné pristupovať k Bohu bez ďakovania a chvály. To nie je možné. Ak Boha nechválime a mu neďakujeme, tak potom ako chcem pristúpiť k nemu? Preskočiť toto nie je možné, pretože je to ako v lete na saniach. To suché. Nezískaš odpoveď, nezískame odpovede, nie je to pomazané, nie je to tak ľahko, jak keby, nie je tam ten olej. Ten olej sa získava v hľadaní, v chvále a v uctievaní Pána. Čiže amen, Pane Ježišu. Ďakovaním uznávame Božiu dobrotu, a chválou uznávame Božiu veľkosť. A uctievaním uznávame Božiu svetosť. Čiže ďakovaním uznávam Božiu dobrotu, chválou uznávam Božiu veľkosť a uctievaním uznávam Božiu svetosť. Žalm 100, verš 4, hovorí, vstupujte do jeho brán s ďakovaním. Čiže tak by sme mali začínať všetky chvály.
a do nádvoria s jeho chválospevom, čiže chváli. Hej. Čiže najskôr mu ďakujem, na nádvorí ho chválim za to, aký je veľký, a potom idem do tej jeho komnaty, do svätyne svätých. A ešte také na záver. Ďakovanie má naozaj veľkú moc a Ježiš Kristus nám je v tom veľkým príkladom, pretože ďakovaním sa udiali zázraky v Biblii. Viete, ktoré? Určite viete. Kedy Ježiš ďakoval? Minimálne na 2 miestach, kedy sa stali, že totálne zázraky. Vzkříšení Lazara, když říkal, děkuji tě, Pane, že mě slyšíš, neříkám to kvůli tomu, ale kvůli těm lidem kolem. Děkuji. Amen. Amen. Aký je to veľký zázrak? Žiadne prosenie, žiadne zlomenie, žiadne zúfalstvo, žiadna beznádej. Fau. On proste ďakoval. Ďakujem ti, že si ma počul. A ja viem, že ma vždy čuješ. Mal istotu. Lebo trávil s ním čas. Keď s nimi trávime čas, v chválach, v uctievaní, v modlitbách, a poznáme ho, máme istotu. Sme vtedy zapustené, máme korene a sme si istí. A nebojíme sa ľudí, nemáme strachy, pretože práve tieto veci nám pomáhajú k tomu, aby tá identita bola ukotvená, aby sme boli ukotvení v ňom. Čiže, áno, vlastička. Takže vzkriesenie Lazara, Jan 11, hej? A potom je tu ešte taký jeden okatý, Ján 6, 11, 12. Áno, Tanička to našepkáva. Nasýtenie 5 000 mužov plus ženy a detí. Nič neurobil. Žiadna veľká modlitba. Lámal a ďakoval. 5 000 ľudí nasýtiť? Ďakovaním. Za to, aký je dobrý. Ďakoval za to, že ja viem, že ty nakrmíš týchto ľudí. Ja mám istotu, že ich tu nenecháš hladný. To ďakovanie má v sebe veľkú moc. Takže pozbudzujem seba, nás, že viac možno prichádzať a ďakovať za všetky maličké veci v živote. Za všetky malinké zázraky. Za každé potešenie, ktoré zažijeme s Bohom. Za každé uzdravenie. A možno sa stane, že na chvíľku sa niečo zmení, ale znova ďakuje. A neprestaň. A Boh jednoducho dokoná na základe slova. Lebo on je verný. Amen. Lukáš 17, 18 je 10 malomocných. Bolo tam 10 malomocných. Že? Ale len jeden sa vrátil a poďakoval. Poďakoval Ježišovi, ten bol potom nielen uzdravený, ale aj spasený. Ďakovanie. Proste má moc. Ostatní 9 odišli s takým nosom. Jednoducho. Jeho poďakovanie uzdravilo a ešte aj spasilo. Bol vďačný. Bol vďačný za svoj zázrak. A my naozaj, a mi to tak prichádza, že častokrát, a myslím, že aj z svojich úst, Vituško, som to počula a ja sa k tomu naozaj tiež pridávam, tak dôležité je byť tu a teraz. Áno, nie si myšlienkami v kuchyni, že čo váriš, alebo niekde inde. Keď si prišiel na miesto za Bohom, buď tam tu a teraz. Ďakuj mu. Ďakuj mu za všetko. Keď si vo svojej komnate, alebo ako to voláte, izbička, tak iba ty a on, ďakujme mu za všetko, čo urobil. Ďakujme mu. Tým ďakovaním prebiješ tie pocity. Jasné, že tie pocity nie sú hneď, ale my ich prebijeme tým. Lebo je to pravda. My mu máme za čo ďakovať. On nás koľkokrát uzdravil, koľkokrát nás zachránil, alebo vytrhol zo zlého. My mu máme za čo ďakovať. Že naši členovia sú spásení, ale my môžeme ďakovať dobre. Ďakujem ti, že tvoje slovo je pravda a keď ja ho verím,
celý môj dom bude spasený. To je prejav viery, že mu ďakujeme. A to sa stane, bo Božie slovo to hovorí. Takže kľudne môžeš ďakovať. Opak ďakovania, čo je opak ďakovania? Chovanie nevďačnosť. Áno. Dokonca nevďačnosť, reptanie, sťažovanie a nespokojnosť. Reptanie. Izraeliti na púšti neboli moc vďační. Mána im padala, neba, krmil ich Pán, toľko zázrakov zažili a oni stále neboli vďační. Stále im bolo málo. A pišťali, aby ich sa vrátili do Egypta pre melóny a cesnaky. To je smiešné. To je fakt smiešné. Ale to my robíme. To všetci robíme. Aj ty, aj ja. A ja, aj ty. Všetci to robíme. Ale to hľadanie Pána, byť pred jeho tvárou, nám pomáha, aby sme boli plnení tým Svätým Duchom a olejom Svätého Ducha. A to nám robí potom srdce také hladké, také jemné, také pomazané. A nemáme chuť to vtedy robiť. A preto potrebujeme ísť do tej Božej prítomnosti. Potrebujeme sa ísť zaolejovať. Potrebujeme sa nechať pomazať. Všetky tie kolieska, aby to tak fungovalo, ako má. Takže nechceme byť, Pane, to je naša modlitba, nechceme byť reptácia, tí, ktorí sa sťažujú a nespokojní, pomáhaj nám, lebo padáme tu i tam všetci. Všetci. Ale, Pane, pomáhaj nám. A chceme v tom rásť, aby sme mohli naozaj naplniť svoje ústa viac chválou, viac ďakovaním a uctievaním Pána. A tu mám posledné veršiky. 2 stupne, ktoré vedú do priepasti. Poprvé, ktoré 2 veci vedú do priepasti? Poprvé, ľudia v Rímanoch 1.21 neoslavovali Boha. Pani, to je úplne, že pomoc. To je priepasť. Prečítame to. Rímanom 1.21. Pretože poznajúc Boha, neoslavovali ho ako Boha, ani mu neďakovali, ale zmárnivali vo svojich myšlienkach a zatemnilo sa ich nerozumné srdce. To je vážna vec. To je vážna vec. A pre koho to Pán píše? Pretože poznajúc Boha, to je cirkev. To sme my. Ty a ja. Ty a ja. Poznajúc Boha, je to teda možné, že to tak je? Že tí, ktorí už Boha poznali, poznajú, ho neoslavujú, nectia a nechvália? To je ich pád. Preto je príjemné a ľúbe, že máme priestor a že máte tieto priestory 24/7, to je aké famózne. Nie každý tam má, že môžete sem prísť, koľkokrát chcete, môžete chváliť Pána, môžete ho uctievať, môžete stiahnuť nebo na zem. Na nás záleží. Tak ako Jarek spomenul vonku, sme soľou a keby soľ stratila svoju sláň, tak na čo je? Je napísané, že vyhodí sa von. Čiže my potrebujeme tú sláň mať. Pretože to, že my sme slaní, tak kvôli nám Boh stále drží ruku nad týmto mestom, nad týmto národom, to je kvôli cirkvi. To, že Boh nezatratil naše národy alebo túto zem, to je milosť Pánova, lebo je tu stále cirkev. Ale keď cirkev odíde, tu bude peklo na zemi. Tu bude peklo.
Čiže je to nesmierne dôležité, aby cirkev, ty a ja, sme oslavovali Boha a chválili ho. To nás chráni od priepasti. A tá druhá vec, tie 2 stupne a ten druhý stupeň, je to preto, lebo mu neboli vďační. Hej? Lebo keď nie som vďačná, tak potom prichádza reptanie a sťažovanie sa, ohováranie, kritika, nespokojnosť. Takže na tieto 2 veci si musíme dávať pozor. Musíme stále chváliť, stále uceniť, že musíme, my chceme ho chváliť, chceme ho uctievať a chceme mu byť vďační. Viete, poviem úprimne tiež jedno už fakt na záver, že aj keby som nič nedostala od Boha, ani ty. Už ani keby neurobil odteraz žiaden iný zázrak. Mám mu ďakovať? Áno, lebo ma zachránil, lebo ma spasil. Ja mu, keby len toto mi dal a nič iné, ak by som za celý život nezažila žiaden zázrak, a to neverím, že sa nikomu z nás nestalo, lebo stále sa nám určite zázraky, ale aj keby nie, tak máme mu ďakovať za to, že naše mená sú zapísané v knihe života. Čiže máme prečo ďakovať, keď sme doma, alebo v zbore, alebo na bohoslúžbe. Máme prečo sa rozhodnúť, že idem ťa chváliť, idem ťa uctievať, idem ti ďakovať, lebo si ma spasil, lebo si ma zachránil, lebo si mi pomohol, lebo moje meno je zapísané v knihe života. Ja mám dôvod dnes tu v cirkvi. Aj keď nič iné by si neurobil, Pane, keby si mi nič iné nedal, ja ťa chválim. Ja ti ďakujem, že moje meno tam je zapísané a ty ho nevymažeš. Ty ho nezotrieš, Pane. A ja prídem do neba, keď opustím túto zem a budem ťa vidieť tvárou tvár, Pane. A budeme sa ustavične spolu radovať a budeme sa spolu smiať a budeme spolu sa tešiť a budeme robiť veci nádherné v nebi. Boh je nádherný, on je dobrý. Takže aj keby nič iné, toto stačí. Ale ja verím, že Boh má mnoho zázrakov pre vás aj pre mňa. Verím tomu, pretože on je dobrý. Amen. Už som si odpovedala. Prečo máme ďakovať? Žalm 105. Lebo Hospodin je dobrý. On je dobrý a jeho milosť trvá na veky a jeho pravda, vernosť z pokolenia na pokolenie. Takže Žalm 102, slúžme Hospodinovi s radosťou a poďme pred jeho tvár s plesaním. Amen. Amen. Halleluja. Takže verím, že vás to požehnalo. Amen. Verím, že to prišlo do srdca a že sa to nenavráti prázdne, ale vykoná to, na čo bolo poslané. Boh si vás nesmierne zamiloval. Boh miluje tento zbor, miluje túto cirkev, miluje toto mesto a tento národ. A tak ako Pán na začiatku hovoril, povzbudzujte sa navzájom, držte sa jeden druhého, zaujímajte sa, kto ako sa má, pomôžte si. A nezabudnite, že každý z vás ste kameň. Ak tam vy budete chýbať, neobstojí dom. Pane, my chceme všetky kamene. My chceme všetky kamene do tejto cirkvi, všetkých ľudí, ktorí sem patria. Môžeme sa za to pomodliť na záver? Amen, Pane. Tak my sa modlíme, Otče, mene Ježiš. My ti ďakujeme, Pane, za tvoje nádherné slovo. My ti ďakujeme za slovo, ktoré je živé, ktoré je účinné, ktoré je ako dvojsečný meč. My ti ďakujeme, že tvoje slovo pobežalo do našich srdc, Pane, a vykoná to, na čo bolo poslané. My ti ďakujeme, Pane, a budeme si strážiť toto slovo. Budeme si ho chrániť, Pane Ježišu. A nedovolíme, aby nám ho nepriateľ vybral z našich srdc, Pane. My ti ďakujeme za všetko, čo si urobil, Pane, i včera, i dnes. My ti ďakujeme za spoločnú prítomnosť. My ti ďakujeme za spoločné pomazanie. My ti ďakujeme za to, Pane, že si nás postavili jeden vedľa druhého. My ti ďakujeme, Pane, že sme rodina. My ti ďakujeme, Pane, že sme bratia a sestry. My ti ďakujeme, Pane, že máš plán pre túto cirkev.
nádherou. Máš plán pre toto mesto, máš plán pre tento národ, Pane. A tak my spoločne, Pane, povolávame ľudí do tohto zboru, Pane Ježiš. My povolávame ľudí, ktorí sem patria. My povolávame ľudí, ktorí sú od Hospodina predurčení do tohto zboru, aby, Pane, tie kamene zapadli, aby ten dom pevne stál a rovno, mene Ježiš. Pane, daj nám ľudí do tohto zboru. Daj nám ľudí, ktorých si Ty dávno prezvedel, predurčil a povolal. Daj nám, Pane, ľudí, ktorí kedy chodili do tohto zboru, ale dnes tu nie sú. Pane, navráť ich sem, Pane. My sa modlíme, navráť sem tých ľudí v mene Ježiš. Oče, my voláme, navráť ľudí späť, Pane, do svojej cirkvi. Navráť, Pane. Tvoje slovo hovorí, neopúšťajte zhromaždenia svätých. Neopúšťajte, to je prikázanie, neopúšťajte zhromaždenia svätých. O rabaše kelere bala rabachaja. O la rababaše lere besia. O la rababaše lere besia. Lo rababaše kelere besia. O Pane, nech neopúšťame zhromaždenia svätých. Nech neopúšťame dom Boží. Nech neopúšťame dom Boží. O to ťa prosíme v tvojom nádhernom mene Ježiš. Halleluja, la rabaseja. O rabasele rebatia. Halleluja, la rabakaja. O la rabaseja. O la rabate. O Pane, uzdrav, Pane, ľudí. Uzdrav tých, ktorí odišli. Uzdrav ich srdcia. Uzdrav ich srdcia, Pane. Prosíme, príď, Duchu Svätý, do tohto zboru. Príď, Duchu Svätý. Prosíme ťa, príď. Olaraba, selere, balarabata. A Pán hovorí a pripomína to, čo včera. Čo chceš, aby som pre teba urobil? Čo chceš? Pýtaj a Pán ti dá. Pros a dostaneš. Hľadaj a otvorí sa ti. A mám pre nikoho slovo, možno budú viacerí, ale ja naozaj veľmi vnímam, že Pán v tvojom živote ešte neskončil. Ešte neskončil. Ale zostaň zakorenený v dome Božom. Lebo je napísané, že keď sme zakorení v domu Božom, budeme svieži a zelení a budeme niesť ovocie. Ak chceš niesť ovocie, ak chceš byť zelený, zelená, šťavnatá, tak potrebuješ byť zakorenená v dome Božom. A toto je dom Boží. Toto je dom Boží. Pridaj srdce k tomu, keď prídeš sem. Pridaj srdce Božej vôli. Pridaj srdce k svojej cirkvi. Áno, ja verím, Pane, že Ty povzbudzuješ, aby ľudia pridali srdce, Pane. Srdce k pastorovi, srdce jeden k druhému. Aby sme pridali srdce k svojim bratom a sestrám. Aby sme tam pridali aj srdce, Pane, aby to neboli iba slova, pláne slova, ale aby tam bolo srdce, aby tam bola láska.
pridávame svoje srdce. Pridávame srdce do domu Božieho, Pane, tam, kde patríme. Pridávame svoje srdce. Vydávame svoje tela ako živú obeť, ľúbu Tebe. Vydávame sa, Pane, lebo sme kameňom. Sme tým kameňom, Pane, Ty si staviteľ. Ty budeš stavať cirkev. Ty budeš stavať dom Boží. Ale my pridávame svoje srdce, lebo sme súčasťou kameňom. Sme súčasťou cirkvi. Ak by sme tu chýbali, Pane, tak dom neobstojí, bude padať, Pane, ale Ty si staviteľ. Ty si staviteľ. Ó, Pane, my sa rozhodujeme, že chceme budovať túto cirkev. My sa rozhodujeme, že chceme budovať dom Boží. My sa rozhodujeme, že budeme sťahovať Božie plány z neba tu na zem. My sa rozhodujeme, Pane, že chceme činiť Tvoju vôľu. Že chceme činiť Tvoju vôľu tak, ako v nebi, tak na zemi. My sa rozhodujeme, Pane, ísť spolu jeden vedľa druhého. Jeden vedľa druhého. Jeden vedľa druhého. O raba šekele rebesia, la raba šekele rebesia. O rabašia, Pane, pozdvihni túto cirkev. Pane, pozdvihni týchto ľudí. Pane, pozdvihni pastora s manželkou. Pane, pozdvihni, Pane, pozdvihni túto cirkev, Otče. My voláme Tvoj prielom pre tento zbor. My voláme Tvoj prielom, mene Ježiš. My voláme prielom do ich osobných životov, Pane. My voláme prielom do ich rodín, mene Ježiš. My voláme prielom, mene Pána Ježiša Krista. Áno, Pane, my voláme prielom pre týchto vzácnych bratov a sestry, ktorí sú tu s nami, Pane. My voláme prielom do ich osobných životov, Pane, mene Ježiš. Áno, Pane, daj milosť, Pane. Učiň, Pane, priazeň s ich životami. Učiň priazeň, Hospodine. Učiň priazeň s nimi, Pane. Odpusť každý hriech. Odpusť, Pane, nám akýkoľvek hriech. Odpusť nám reptanie. Odpusť nám sťažovanie sa, nespokojnosť. Odpusť nám kritizovanie. Odpusť nám túmanie sa po iných zboroch. Odpusť nám nevernosť. Pane, nechceme byť neverní. Chceme dobre počuť, kde nás posielaš. Chceme dobre počuť, ktorá je naša cirkev. Pane, my nechceme byť iba návštevníci. Nie, Pane. Nechceme byť iba návštevníci. Chceme byť tým kameňom. Chceme byť tým kameňom, aby mohla cirkev stáť. Aby dom Boží mohol stáť. O to ťa prosíme v Tvojom mene. Aby si nás našiel vernými. Vernými, Pane. I tam, kde nás ľudia nevidia. Nech zostávame verní vo svojich rodinách. Verní, Pane, na svojich modlitbách. Verní v službe Tebe, Pane. My voláme za vernosť do tohto zboru. Voláme za vernosť bratov a sestier. Vernosť obstáť, Pane, aj v ťažkých skúškach. Obstáť a neupúšťať ťa. Obstáť, Pane, a neodísť zo svojho zboru. Obstáť, Pane. Všetci sme pokúšaní. Všetci sme pokúšaní, Pane. Ale my ťa prosíme, aby sme stáli a obstáli, Pane. Aby sme boli tým kameňom, aby sme mohli pekne, pevne a stabilne postaviť svoj dom. Mene Ježiš. Mene Ježiš. Mene Ježiš. To je naše rozhodnutie. To je naše srdce. Amen. Poprosím o modlitbu. Včera se stala taková tragédie kamarády mého syna Jonáše. On je těžký cukrář, je na prostě inzulínu a maminka se mu nemohla dovolat celý den. Nakonec se za ním měla, on našel komatu. Takže ta nemoc
se už z toho kritického věku a je v vážném stavu. Jmenuje se David. Tak se na něj prosím modlí. Pane, tím předkládáme právě teď Davida, o kterém jsme mluvili, kamaráda Martinova syna Jonáše. Pane, ty ho znáš, každou jeho buňku, svoje DNA si do něho vložil, Pane, my něho předkládáme a víme s jistotou, že ty se o něho zajímáš, že ty o něho stojíš. A ty si vdechl život do Davida, Késakara a jeho maminka. A táta mu vybrali správné jméno, Pane. A ty ho znáš podle jeho jména, ty ho znáš podle jeho dechu, ty ho znáš podle jeho vůně, ty znáš Davida a my ti děkujeme za jeho dokonalé zdraví, za tvůj proces uzdravení v jeho těle, Késakara. Uzdravení ve jménu Ježíš pro Davida. Pane, prosím za to, aby si uzdravil každou jeho buňku v mozku, protože byl bez kyslíku, byl v komatu, Pane. Díky, Pane, protože ty máš tu moc, ty jsi stvořitel tohoto světa. Haleluja. Není nikdo větší než jsi ty a my jsme na tvé straně a ty jsi na naší straně. Chvála tě. My ti děkujeme a říkáme to uzdravení. Děkujeme. Zdraví pro Davida. Zdraví. Je to velkým svědectvím i pro všechny jeho kamarády, maminku. Chvála tě. Díky. Jeho zdraví skvetne. Kota si, a bude poskakovat jako gazela. Kosa karagres. Si karagres, jaragres. Halleluja, drahý Pane, my sme dnes aj spievali, Pane, že Ty si Jehova Rafa, Pane. Ty si ten, Pane, ktorý uzdravuje, Pane. Ty si uzdraviteľom, Pane. Ty si, Pane, tým, ktorý stvoril život, Pane. A tak ťa prosíme, Pane, aby bola uvoľnená, Pane, Tvoja moc, Tvoja uzdravujúca moc, Pane, do jeho tela, Pane. Tvoja uzdravujúca moc, Pane, do každého orgánu. Tvoja uzdravujúca moc do každej jeho bunky. Tvoja uzdravujúca moc, Pane, do jeho mozgu, do jeho mysle, Pane. Tvoja uzdravujúca moc, Pane, haleluja, do celého jeho tela, Pane. V mene Pána Ježiša Krista, nech je to uvoľnené, Pane. Haleluja, nech je uvoľnená Tvoja moc, Pane, z neba. Haleluja, do jeho života v mene Ježiš. Do jeho dychu v mene Ježiš. Haleluja. Nech je uzdravený z cukrovky. Nech je uzdravený, Pane. Haleluja. Pane, Ty si zomrel za ňo na kríži. Ty si zomrel za ňo na kríži, Pane. Ty si zomrel, Pane. A cukrovku si pribil na kríž. Ty si ju pribil, Ty si ju nechal na kríži. A na tretí deň si vstal z mŕtvych, Pane. A my veríme, Pane. Haleluja. Haleluja. Že takto si, Pane, uvoľnil svoju moc uzdravenia, Pane. A my príjmame za ňo, Pane. Za ňo príjmame, Pane, Tvoje uzdravenie, Pane. V mene Pána Ježiša Krista my prehlasujeme do jeho života, Pane, že on bude zdravý. On bude chodiť, bude hlásať skutky Hospodinové. V mene Pána Ježiša Krista. Nech bude zvestované evanjelium, Pane. Nech bude zvestované evanjelium. Nech bude hovorené o Tebe, Pane. Haleluja. Aby ťa spoznal. Aby ťa poznal, Pane. Haleluja. Haleluja. Aby mohol prejsť, Pane. Haleluja. Zo smrti do života v mene Ježiš. V mene Pána Ježiša. Amen. Amen. Drahý Pane Ježíši, Ty jsi krvácel na kříži za každého z nás a vykrvácel si, aby my jsme přijali život. Aby my jsme přijali život. A Tvoje krev a Tvojí synavostí, Tvou krví jsme byli uzdraveni. Tak my teď bereme Tvoji krev z toho kříže a vkládáme ji ve Tvém mocném jménu na každou buňku
na každou buňku v jeho orgánech, na každou buňku jeho vnějšího i vnitřního prostředí. A děkujem ti, že moc tvé krve uzdravuje. Moc tvé krve, Pane. Chontarabarakea, tak jak jsi povolal Lazara z jeho hrobu ven a řekl si, Lazare, pojď ven, tak my říkáme Davidovi, pojď ven z té nemoci, pojď ven z té nemoci do života. My tě zveme do života, my tě povoláváme do toho božího druhu života, ve kterém je naše místo. My jsme zdraví, my potřebujeme, Pane, uvěřit tomu, že ty jsi nám dal svůj život. Ty jsi zemřel, aby my jsme měli tvůj život. Ve jménu Ježíše my tě povoláváme z té nemoci do zdraví. My tě povoláváme, Davide, v autoritě jména Ježíš. Z nemoci do zdraví. My vyvyšujeme to jméno Ježíš, které je vyvýšené nad každé jméno, i nad jméno nemoc, ať se nazývá jakýmkoliv jménem. A proto ty nemoci v těle Davida se musíš sklonit před mocí a autoritou tohoto jména a odejít z jeho těla a vrátit se pod nohy Ježíše, hluboko pod jeho nohy, hluboko pod zem, pod jeho nohama a nevracet se víc, protože David je Boží dítě. Nepatří tobě nemoci, patří Bohu a zdraví, které nám Ježíš Kristus zajistil svou smrtí na kříži. Pane, buď oslaveno tvé jméno. Pane, oslav se, oslav se. My se nemodlíme proto, aby jsme z toho měli slávu my, ale aby to bylo na svědectví pro každého kolem Davida, že ty jsi živý, stále živý, mocný Bůh, Bůh všemohoucí, Bůh divů, zázraků a znamení. A tak tě prosíme, Pane, potvrď toto tvé Boží slovo, ten tvůj charakter, potvrď a uzdrav Davida na svoji slávu a svědectví, že ty jsi stále živý a mocný Bůh. Díky tobě ve jménu Ježíše Krista. Amen.